Čaute, máme tu unboxing, čo mi rodičia objednali, pyžama na leto, takže ideme na to. Neviem, jak sa to otvára. Je to že vraj z nejakého obchodiaku. Si spätka. Nie, to je Berška! Takže to môžem otvoriť. A mám tu dva rôzne že vraj obchody, takže uvidíme, či je to Zara alebo H&M. Ja mám najradšej asi Berška, Shein, Zara a H&M, ale v Pepku som si málo krát kupovala veci. Jaké jemné je krásne. Akože chápem, rodičia mi kupovali, takže môj typ to nie je moc. Ale na to, že rodičia, každý na to určite budú dobre. Takže to je takéto krásne. No a malinké. Preto sú také, ale ja mám takú postavu. Takže takú. Krásne, ale fakt je to pekné. Na to, že sú to nohavice mojej skoro neobľúbenej farby. No, ale akože dobrá farba. A takéto tričko kulové. Na to, že mi kúpili rodičia. Je to fakt dobré. A zaujímavé, že je to také Berška. To som ešte nikdy nevidela. Takže tu máme, že all you need are lovely dreams. Lovely dreams. Sorry, niekedy vlastne keď mám takto akože oči tu, tak sa pozerám na seba. Lebo ja mám vlastne túto kameru a ja sa proste vždy pozerám na seba. Takže tak. Ako hodnotím to 8 z 10. Akože ten štýl je to ako na to na rodičovské takže teda H&M-ko, H&M-ko, ja som to vedela. H&M-ko. To je skoro, to je zase taký strich. Ja vám to hneď ukážem. Mám to zase ďalší bordel. Oni sú takéto. Takže ďalej, super. Zaujímavé tričko. Wow. Really? Mohli to tu všetko vyplniť a dali tam toto. A zaujímavé. Tak môže byť? Ja hovorím, že akože dobre a ďalší diel, ako by to